na bosu lopte. Natáčam druhýkrát, alebo piatý, šiestý. Za každým sa niečo pokazí. Raz to nedám natáčať, ďalšíkrát mi spadne telefón. Na ten ďalší zistím, že sa nedívam do kamery. Toto je naozaj posledný krát. Takže poviem vám, že o čo ide v tomto videu, tak skrátene, aby sme sa nezdržiavali, aby sme sa posunuli ďalej už do toho videa. Na čate GBD som si našiel alebo vytvoril teda cvičenia do fitka. Sú to challenge z jednoduchých alebo z jednoducho vyzerajúcich disciplín. Sú troška obohatené o nejaký háčik, ktorý robí to cvičenie ťažšie, ale to uvidíte v tom fitku, teda v tom videu ďalej. V tom fitku to uvidíte určite, ale v tom videu som mal na mysli. A sú tam napríklad cvičenia ako kettlebelly, čo som si myslel, že je úplne ženská verzia cvičenia, aj keď som videl všetkých tých crossfiťakov a tých svalnatých týpkov, jak tam cvičia s tým, nikdy som si nemyslel, že je to tak naozaj ťažké, ako to v skutočnosti bolo, keď som to skúšal ja. A ide o to, že si vyskúšam napríklad chôdzu, 5 minút hore-dole po telocvični a budem ich iba nosiť. No, lenže všetko to, čo sa mi tam bude diať popri tom, jak sa budem tváriť, aké to bude ťažké, zložité a tak ďalej, to uvidíte v tom videu. A sú to cvičenia vlastne, ktoré vám pomôžu zistiť, ako ste na tom s fyzičkou, silou, takisto stabilitou. Môžete zistiť, či ste na rovnakej úrovni ako ja, alebo ste ďalej, alebo sme niekde connected v strede. Ešte sú tam viaceré cvičenia. Uvidíte tam napríklad, že kľúky, kliky, push-upy. Hovorím viacej verzií, lebo každý to hovorí inak a nechcem sa dostať do nejakej krížovej palby, že som to vyslovil tak alebo onak. Ale tie kliky budú špeciálne v tom, že budú sa robiť na bosu lopte. Tá bosu lopta bude obrátená tou vypuklou časťou smerom dole. A tak to bude ťažšie vlastne v rámci toho balansu udržať sa nejako. Ja som mal čo robiť, tak dúfam, že aj vy budete mať a že sa nezahambím. A drepy takisto na bosu lopte, ale nie vypuklou časťou dole, ale smerom hore. V nejakej vysokej obuvi. To nemyslím horskú obuv na turistiku, ale s vyššou podrážkou, napríklad bežecké topánky. Ešte čo by som vám povedal. Teraz už naťahujem čas, aby som mal čas na YouTube. Ale chcel som vám povedať, že to video není úplne topka kvalita, aj keď som to natáčal na Osmo Pocket 3, ale zrejme som niečo zabudol nastaviť. A príde mi to, že tu trošička zrníte ten obraz, tak dúfam, že mi to odpustíte a nebudete sa hnevať. Poďme sa už na to pozrieť. Dokážeš urobiť 40 klikov? Jasne, že áno. Ale dokážeš to na obratenej bosolopte bez toho, aby si spadol alebo zastavil? Poď, ukáž mi to. Toto sa celkom dalo, akože až na ten posledný, ale inak si myslím, že toto by sme mohli zvládnuť všetci. Ideme ďalej. Cvičiť s kettlebellmi, to je pre deti alebo pre ženy. Podľa mňa nie. Dokážeš splniť tento challenge? Hore dole, 5 minút v kuse s tými najťažšími, ktoré vo fitku máš? Ukáž mi to.
Kamoši, tak už viete, že to nie je jednoduché. A teraz ma napadá otázka. Koľko toho unesieš? Myslíš, že máš silu? Ale nie takú, ktorú mi ukážeš vo fitku nástroji, ale mám na mysli skutočnú silu, funkčnú silu. Čo ak ti poviem, že táto výzva ti ukáže viac, než si myslíš? Prečo práve kettlebelly? Lebo jednoduché na pohľad, ale brutálne na výdrž. Alebo každý krok je test stability, úchopu a mentálnej sily. Nie je to len o tom, čo dvíhaš, ale ako dlho to dokážeš niesť. Poznáme top čísla na top úrovniach, máme Heroes Games, kde je to 32 kg v každej ruke na vzdialenosť 200 metrov bez žiadneho zastavenia. Alebo CrossFit Games, kde je 50 kg na ruku a 100 metrov ďaleko. Alebo svetový rekord, kde je to 5 km zo 40 kg v rukách. A teraz sa pýtam teba, vieš si to predstaviť? Ak áno, zober kettlebell a skús to, cesta späť nie je povolená. Alebo napíš do komentárov Game On, ak si trúfaš. Ak si myslíš, že je to easy, prestaň rozmýšľať, vezmi váhy a ukáž, čo je v tebe. Kľudne si to aj natoč a postni. Rád si to pozriem a dám ti like a follow.
Takže asi toto je ten moment, kedy by som mal byť borec a povedať, že to bolo úplne jednoduché, ale bohužiaľ nebolo a môžeš vidieť na mojich dlaniach, že som sa naozaj namakal a fakt doslovne som rátal sekundy, kedy už konečne to môžem položiť. Ja už pokračujem na ďalší challenge, uvidíš, čo to bude. Dúfam, že si toto zvládol. Daj mi vedieť a vidíme sa ďalej. 51 bosu lopte bez toho, aby si spadol alebo zastavil. Ukáž mi to, poď. Čaute. No ja už sa s vami lúčim a vlastne som si neuvedomil, že toto je asi posledné video, čo vám natáčam v tomto celom videu po slovensky. A vlastne je to moje prvé video po slovensky a dúfam, že nie posledné a že sa vám bude páčiť. A mám ešte veľa takých slabých alebo krátších zostrihov z mojich ciest, kde bola sranda s kamošmi a treba sme si zabudli kľúče v aute, auto sa zamklo a my sme boli na pušti, tak sme museli sa vlámať do nášho auta a tak. Ak sa ti moje video páči, tak budem rád, keď mi dáš follow alebo subscribe, teda zdieľanie, odberanie a zase vidíme sa na budúce. Ďakujem, že si ma pozeral a maj pekný večer.